8. júla 1850 v časoch zápasu o spisovnú podobu slovenčiny vyšli vo Viedni z pera Andreja Radlinského nábožné výlevy srdca katolíckeho kresťana obojího pohlaví modlícího se k Bohu. Názov bol dobovo veľmi dlhý. Dôležité bolo, že táto kniha, ktorá následne vychádzala každých 5 až 10 rokov a do zániku Rakúsko-Uhorska vyšla 12-krát, prispela k zachovaniu viery i reči slovenského národa. Boha totiž oslavovala v zakazovanej slovenčine. Diskutovanou otázkou v tých časoch bolo i to, či stolice severovýchodnej časti Uhorského kráľovstva majú slovenské obyvateľstvo alebo nie. Silnejúca maďarizácia spôsobovala tamojším Slovákom veľké ťažkosti. Úrady spochybňovali, či ľudia žijúci v Šarišskej, Abovsko-Turnianskej a Zemplínskej župe sú Slováci a usilovali sa tieto kraje čo najrýchlejšie maďarizovať. Radlínsky v tomto rozhodujúcom okamihu pre Slovákov a Slovensko nezaváhal. Po vydaní nábožných výlevov sa pustil na namáhavú púť po dedinách a mestečkách východného Slovenska, aby úradom dokázal, že tam žije slovenské obyvateľstvo. Mal so sebou nábožné výlevy a z ich textov predčítaval, alebo dal čítať kňazom, notárom, richtárom, učiteľom, ale i pospolitému ľudu s otázkou, či rozumejú, čo čítajú. Keď súhlasili, Radlinský si od miestnej vrchnosti vyžiadal potvrdenie o tom, že miestni obyvatelia rozumejú slovenskému jazyku. Takto prešiel 116 východoslovenských obcí a mestečiek a dokázal pred viedenskou i peštianskou vládou obhájiť, že východoslovenské župy majú slovenské obyvateľstvo. Prispel tak nielen k jazykovej jednote Slovákov, ale fakticky zdokumentoval ich etnicitu. Na tom základe bola slovenčina vo vtedajšej podobe zavedená ako úradný jazyk vo východoslovenských župách až po Užhorod. Radlinský tým pomohol ohraničiť tzv. Slovenské okolie, do ktorého vďaka nemu zaradili aj tie územia, ktorých slovenskosť sa popierala. Čin málo známy, ale nepochybne povšimnutiahodný. Aj preto Radlinský, ktorého 200. výročie narodenia si pripomíname v roku 2017, sa zaručene radí medzi najvýznamnejších Slovákov všetkých čias. Tento nesmierne pracovitý muž, spoluzakladateľ Matice slovenskej a Spolku svätého Vojtecha, sa celkom mimoriadnym spôsobom zaslúžil o pozdvihnutie nášho národa a v konečnom dôsledku o jeho prežitie v strastiplnom období 19. storočia. Dolnokubínsky rodák zomrel v Kútoch 26. apríla 1879.